Ahojte ľudia, dneska vás naučím triky s týmito pohárikmi. Nejak takéto. No, takže dáme sem takto. Je to tam. Sami ste videli. My to takto otočíme. Hovoríte si, je to tuto. Není. Tak musí to byť tuto. Není. Tak musí to byť tuto. Je. Jak to? Niektoré ste si to asi všimli. Ja mám viac videí. Ešte jedno video, kde som robil triky. To si tiež pozrite. A toto je ďalšie. A teraz vás tu naučím. Takže ideme. Tak toto máme. Prvýkrát, keď ich chcete obalniť, im to necháte, že uhadnú. Druhýkrát to ukážete, ešte raz zoberete, takto ukážete, dáte to dole a pritom s tou rukou, čo idete, napríklad takto to urobíte a potom to takto. No a potom už to len takto robíte, nejak pomaly a budú si mysleť, že je to v tomto, ukážete, že nie. Nepovedia, že v tomto a že nie. A potom musíte rýchlo nejak takto, aby to nevideli, keď to dávate hore, dať takto. A to je všetko pre dnešný deň. A dajte mi like a odber. Snažím sa dať 69 odberateľov a dohnať jedného youtubera. Bude špeciál za 69 odberateľov. A za 70 bude, ak stihneme 70, tak bude ešte väčší. Ale musíme to dať do konca tohoto mesiaca. No a ahojte!